Pokládka podlahy so zámkom 2D. Začni na rovnom a čistom podklade. Pri ukladaní poradoch zasuň panel po kratšej strane, mierne ho nadvihni. Takto spojený rad zasuň do predchádzajúceho radu. Je možné vkladať aj jednotlivé panely, ale vyžaduje si to väčšiu zručnosť. Na tento účel môžeš použiť malý klín, aby si stabilne nadvihol predchádzajúci panel. To uľahčuje presné a bezpečné spájanie zámkov. Rozoberanie panelov so zámkom 2D. Nadvihni rad, ktorý chceš rozobrať a odsuň mo. Potom nadvihni panel s horným zámkom po kratšej strane. Nepoužívaj silu. Všetko by sa malo uvoľniť ľahko a bez odporu.